so svojou postavou, ktorú diváci uvidia po zhliadnutí tohto filmu, nemám spoločné skoro nič, čo som veľmi rád. Niečo áno, veď dal som jej svoje fyzično a hrám tu učiteľa matematiky, to tiež nemáme veľmi spoločné, pretože matematika je úplne mimo mňa a to, čo sa tam udeje v tomto filme, tak s tým nemám ako človek spoločné vôbec nič a odsudzujem to. Jedine môžem povedať, že to odsudzujem a keby som sa dostal do styku s takýmto človekom, akého hrám ja, tak a mal by som dcéru, tak by to bolo asi veľmi komplikované pri mojej povahe. No.